I am currently stuck in an elevator. Where we at? You are in a... Bratislavská reštaurácia. We in Bars. Bratislavská reštaurácia, sme v bratislavskej reštaurácii. Which floors? Posledné poschodie. Áno, sme v bratislavskej reštaurácii. Môžeš ty takto chaoticky tam do toho telefónu hučať? Ty sa snažíš na schvál, aby proste v tom mala chaos a nerozumela ti? Ty si naozaj tak sprostý? Moment. Áno. Oh, you want fire Medzi brigade and ktorými ambulance? poschodiami No, we ste need tam? the ambulance so we can break it open. Seknite medzi The fire 0 a brigade. 1. Ambulance is here. Takže Áno. 0 a 1. Áno. Zavolajte prosím nejakých, čo to vykopnú tie dvere. Ona presne vie, koho má zavolať, keď je zaseknutý výťah. Ona nepotrebuje tvoje rady, Kube. Ty si najhlúpejší človek na Slovensku. OK, moment, koľko vás tam je? Je tam 2 securities, 1 cameraman, me. Môžeš, ty sprostý debil. Ona sa spýta, koľko vás tam je a ty začneš tých ľudí menovať podľa povolania. Prečo nepovieš, že je vás tam 6? Veď povedať 6 je ľahšie ako ich všetkých menovať a hovoriť ich okupáciu. Ako môžeš byť tak strašne vytretý debil?